Krásne deň popoludne vám prajem všetkým. Trošku mi to svieti slniečko cez okno, no ale snad to nejako zvládneme. Moje meno je František Solár. Ja som vám dnes posielal pozvánku, že budeme robiť špeciálny technický webinár. A vidím, že trošku tá pozvánka zabrala, myslím na počet zúčastnených. Čiže ten prvý slajd je ako na návnadu a potom pokračujeme ďalej s tým klasickým, ako zvykneme. Ďakujem vám, že ste sa prihlásili. No dobre, poďme sa pozrieť trošku na spoločnosť Skyway, alebo na spoločnosti Skyway inými očima, ako sme doteraz zvyknutí. Neviem, koľko z vás poznajú presnú štruktúru. A spoločnosť Skyway, aký je typ spoločnosti, aký je typ registrácie, z ktorých spoločností sa skladá. Ja neviem, prečo práve sa emitovali 400 miliard akcií. Prečo nie menej, prečo nie viacej. Predtým, ako sa začneme s týmito vecami zaoberať, prosím vás, dajte mi takú odozvu do chatu, či ma počujete, či ma vidíte, či náhodou nerozprávam sám pre seba. Pani Klapková, 3 plusky, dajte tam aspoň 7. Všetko OK. Dobre, počujem. Dobre, čiže môžeme ísť ďalej. Dávid, v poriadku, Peter, OK. Dobre, aj sa smejeme. Tak, poďme sa pozrieť v prvom rade, ako vyzerá to offshore usporiadanie spoločnosti Skyway. Vie niekto z vás, čo znamená offshore usporiadanie? Dajte mi do chatu, či áno, alebo nie. Či sa niekto, daňový raj, nie. V podstate, pani Klapková, máte pravdu, Martin, daňový raj. Daňový raj. Stretli ste sa s tým niekedy pri prezentácii, že sa vás klient spýtal, že kde je spoločnosť registrovaná a vy ste takým malým, takou malou dušičkou povedali, že na tých nejakých panenských ostrovov. A tomu klientovi sa to nepáčilo? Stretli ste sa s tým? Áno? Alebo nie? Áno. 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 Ja som sa s tým tiež trošku na začiatku vyrovnával, kým som si zisťoval informácie, čo to vlastne to offshore, alebo prečo vlastne firmy sa registrujú offshore a nie onshore. Ja som zistil zaujímavé informácie, ktorými sa chceme s vami dneska podeliť. No popíšme si trošku túto schému. Pozrite sa, spoločnosť Skyway alebo spoločnosti Skyway tvorí jeden veľký holding. A spoločnosť, ktorá emitovala 400 miliard akcií, to je táto spoločnosť tu dole, Global Transport Investment. To je jedna z tých základných hlavných spoločností. Podľa tohto grafu, ako to teraz dám preč? Delete selection. No. Čiže spoločnosť Global Transport Investment emitovala 400 miliard akcií. Tieto akcie sú rozdelené medzi dve spoločnosti. Jednou z tých spoločností je táto, čiže ERS Holding, tam, kde my investujeme, to môžete vidieť tuto vľavo, že investori investujú do spoločnosti ERS, čiže Euro Asian Rail Skyway System Holding. No a spoločnosť ďalšia, ktorá má spolu, tu máte možnosť vidieť, ja to idem takto postupne značiť, ktorá má vlastne 80%, 80% akcií, 85% akcií Unitsky Corporation. Nelámte si z toho hlavy, proste k dispozícii pre drobných, bežných investorov je tých 60 miliard akcií, ktoré je v Euroasian Skyway System Holding. A 340 miliard, čiže 85%,
je k dispozícii u Unicky Corporation, kde keď si zoberieme teoreticky pán Unicky má možnosť vypredať tieto akcie, môže vypredať 34%, aby tam mal tejto korporácii 51%, čiže majoritné vlastníctvo. Čiže takto je tá spoločnosť rozdelená. Keby sme išli hlbšie, ako je zoskupené Unicky Corporation, ako je ARSS Holding, ako je Global Transport, to by som, ja mám tú schému v počítači, ale to treba 2 A4 formáty, to znamená, že A3 formát papiera, aby sa celá až po tie kancelárie, kancelária podvozkov, kancelária kolesových systémov, keby sa to celo všetko napísať. Myslím si, že pre našu informáciu toľko to stačí, aby ste mali prehľad. 400 miliard akcií emitovala spoločnosť Global Transport Investment, z toho 15% má Euroasia Rail Skyway System Holding, tam, kde my môžeme investovať, 85% Unicky Corporation. No a tuto dole nižšie vidíte, že other shareholders, to znamená, že ostatní podielníci, a tu je napojený SVT, a čiže Skyway Transport Austrália. Takže takto by tu v budúcnosti mohla byť naviazaná na ten Global Transport Investment aj Skyway Slovakia, alebo Skyway Mid Europe, Skyway Stredná Európa. Čiže toľko to k tomuto usporiadaniu, aby ste len trošku mali ako taký prehľad. Prečo práve 400 miliard akcií bol emitovaných? To vieme, že 400 miliard akcií emitovala spoločnosť GTI, Global Transport Investment, na základe ocenenia duševného vlastníctva spoločnosti. Toto ocenenie sa robí predtým, ako spoločnosť chce emitovať akcie. Pokiaľ nemá ohromný majetok, tak sa robí ohodnotenie alebo ocenenie duševného vlastníctva nezávislou inštitúciou, ktorá má na túto činnosť oprávnenie. To je veľmi dôležité. A spoločnosti Skyway, či už GTE, alebo Euroasia Rail Skyway System Holding, alebo Unicky Sky, alebo Sky Unicky, všetci majú vydané certifikáty o výške ocenenia duševného vlastníctva. Čo sem patrí? Patria sem všetky patenty, ktoré spoločnosti, alebo členovia, alebo majitelia spoločnosti vlastnia. Patrí sem know-how. To znamená to poznanie, tie znalosti, tie informácie, ktoré spoločnosť má o tejto novej technológii. Patrí sem samozrejme technológie ako taká, všetko kapitál. A toto ocenenie sa robí aj na vybudovanie trás a líniových mestečiek, ktoré by spoločnosť podľa hotových projektov, má vyhotoviť za 10 rokov výstavby. Ako vyzerajú takéto certifikáty? Tu máte možnosť vidieť certifikát v hodnote duševného vlastníctva. Kde je popísané, akou spoločnosťou sa to ocenenie robilo, čo do toho ocenenia spadá a vyjadrenie. Možno, že je to trošku menšie, ale tuto na pravej strane sú tieto ocenené duševné vlastníctvo v dolároch, eurách a v rubloch. To je jeden certifikátov. Ďalší takýto certifikát, samozrejme o iných. Tie certifikáty sú niektoré v ruštine, niektoré sú v angličtine. Čiže, ale všade je napísané, že independent, nezávislé ocenenie. Môžete tu vidieť rad. A tu napríklad na tom certifikáte vpravo je presne vymenovaný rozpočet, ktoré projekty sa budú realizovať, v akej dĺžke a v akej hodnote. Čiže toto všetko, vidíte aj tu, to pokračuje ešte. Toto aj tu, to sú presne projekty, v akej hodnote, v akej dĺžke, tu napríklad. Čiže takto sa robí to duševné ohodnotenie spoločnosti. No a potom na základe
tejto duševného ohodnotenia, keď sa to zosumarizovalo, tak tá výsledná suma vyšla 400 miliard. Čiže nečudujte sa, keď vám niekto povie, že ale to je blbosť, však najbohatšia spoločnosť vo svete má hodnotu, neviem, 250 miliard dolárov. No môže mať. Ale duševné vlastníctvo spoločnosti Skyway má hodnotu 400 miliard. To je ten rozdiel. A samozrejme, ten potenciál je obrovský do budúcna. Čiže je vám trošku jasné, prečo 400 miliard, nie 300, nie 800? Napíšte mi do četu áno, nie, plus, mínus. Aby sme mohli ísť trošku ďalej, aby sme tu neboli 2 hodiny. Dávidovka. Dobre, čiže takto je to potrebné vysvetliť aj vašim klientom. Je to uspokojivé. Dobre, Vierka, veď pošlem prezentáciu, neboj sa nič, potom sa to naučíš. Že sú to najväčšie spoločnosti. Dobre, poďme sa pozrieť na to offshore. Čo to offshore je? No offshore spoločnosti, ako je to aj napísané, plnia v medzinárodnom korporátnom plánovaní mnohé úlohy pri zachovaní nízkych prevádzkových nákladov. O čo ide offshore spoločnostiam? Offshore spoločnostiam ide, aby mali čím nižšie prevádzkové náklady. Za offshore spoločnosti sú považované firmy sídliace mimo členských krajín EÚ a OECD, nachádzajúce sa v krajinách zdaňujúcich spoločnosti len paušálnymi daňami či poplatkami. Čiže máme offshore spoločnosti, ktoré sú registrované mimo Európskej únie a mimo štátov OECD. A máme spoločnosti onshore, ktoré sú domáce. A ja mám onshore spoločnosť, moju SROčku alebo našu SROčku spoločne s manželkou, lebo je registrovaná na Slovensku. A podliehám slovenským daňovým zákonom, iným zákonom, finančným, bla bla bla. Musím odvádzať rôzne štatistiky, že musím byť zapísaný v zozname spoločnosti a tak ďalej, tak ďalej. Toto offshore spoločnosťam odpadá. Čiže ešte raz, spoločnosť Skyway, všetky spoločnosti v rámci holdingu sú offshore spoločnosti. Registrované mimo EÚ a mimo OECD. Aké sú podnety pre jakou hodnotou má akcie? Barborka, budeme sa tým zaoberať. Podnety, aké sú usporiadania, alebo prečo spoločnosti v celosvetovom meradle k tomuto typu podnikania inklinujú? Lebo je tam daňová optimalizácia, anonymita vlastníctva, ochrana investorov, ochrana majetku a využitie výhod odlišného právneho prostredia. Čo to všetko znamená, sa vám pokúsim rad za radom objasniť. Výhody offshore spoločnosti. Čiže to podstatnou výhodou týchto firiem je vysoký stupeň ochrany súkromia. To je veľmi dôležité, nakoľko keď sa ja sa v poslednej dobe rozprávam dosť s ľuďmi, ktorí sú, by som povedal, majetnejší. Tento týždeň som absolvoval rozhovor s jedným pánom z Bahrajnu. A keď som začal hovoriť o spoločnosti Skyway, prvá jej otázka bola, ako je spoločnosť registrovaná. Povedal som, že spoločnosť je registrovaná ako offshore spoločnosť. Takto sa mu rozžiarili oči a povedal mi, it is good, to je dobré. Prečo veľkí investori hovoria, že je to dobré? A keď sa rozprávame s bežnými ľuďmi, väčšinou rozumieme, že táto firma musí špekulovať, lebo je registrovaná tam a tam, na Kajmanských ostrovoch, na Virgínskych ostrovoch, čiže Panenských, však Singapur, Hongkong, Arabské Emiráty, to sú všetko možnosti pre spoločnosti, kde sa môže registrovať ako offshore. Lenže ten veľký podnikateľ alebo veľký investor dobre vie, že to offshore znamená jeho ochranu. Že sa nemusí báť legislatívnych zásahov z vládnej garnitúry, nemusí sa báť mafiánov.
že nikto nebude vedieť, koľko investoval on do spoločnosti, ktorá je registrovaná ako offshore spoločnosť. Čiže nič si z toho nerobte, keď vám nejaký maličký, váš známy, maličký podnikateľ, ktorý si myslí, že všetko vie o financovaní, povie, že offshore to... Po prípade sa spýtajte, či vie, čo znamená to slovo offshore. Čo to znamená pre spoločnosť? Aké výhody sú z toho? Čiže tam je vysoká ochrana stupňa súkromia, stabilné právne a daňové prostredie. Ako som hovoril, s minimálnymi požiadavkami na administratívu. A preto tieto offshore spoločnosti patria k štandardným nástrojom medzinárodného korporátneho plánovania. Čiže to je medzinárodné daňové plánovanie. Sú najčastejšie ovládané, respektíve využívané k ovládaniu majetku, či už nutelného, alebo nehnuteľného, a je v úlohe materskej spoločnosti ako medzinárodný holding. Čím je spoločnosť Skyway? Holdingom. Práve kvôli tomuto. Čiže pre tieto spoločnosti alebo pre tieto činnosti je offshore spoločnosť predurčená vďaka vysokej ochrane súkromia kombinované s minimálnou administratívou a nízkymi prevádzkovými nákladmi. Poskytovaná miera súkromia prináša vlastníkom spoločnosti istotu, že verejnosť prakticky žiadne informácie o spoločnosti alebo jej štruktúre nezistí, a príjmy offshore spoločnosti dosiahnuté aktivitami mimo územia danej krajiny nepodliehajú dani z príjmov vôbec, alebo len určitému typu paušálneho zdanenia. No, asi by sa nám nepáčilo, keby sme zaplatili do spoločnosti Skyway. Spoločnosť by platila celý marketing, že? Nás, na akých sme postoch. A ešte by 35% odvádzala štátu. Čo by jej ostalo? Bolo by to hospodárne hospodárenie? Alebo rozumné hospodárenie? Čiže preto spoločnosti v týchto štádiách start-up, nábehu, hľadajú tieto možnosti, aby mali čím nižšie prevádzkové náklady, aby mali čím nižšie daňové zaťaženie. Poďme sa pozrieť na právne daňové prostredie offshore jurisdikcií. Krajín splňajúcich tieto všeobecné charakteristiky offshore jurisdikcií je veľké množstvo. A v prípade prísnej aplikácie množstva charakteristík, ktoré pre offshore existuje, možné medzi ne zaradiť aj veľa štandardných jurisdikcií, čiže veľa štandardných štátov. Sú to od malých izolovaných ostrovných štátov, ako neviem, Maršalové ostrovy, až po vyspelé krajiny, ako aj Spojené arabské emiráty, Hongkong či Singapur. Kde sa robí v Ázii najväčší biznis? No v Hongkongu, v Singapúre. A prečo? Lebo tam spoločnosti musia platiť vysoké dane? No asi nie. Asi opak je pravdou. Hongkong je Mekka Ázie na biznis. Z tohoto dôvodu, že tam je možnosť zaregistrovať spoločnosť offshore, niekde inde, ako v štátoch OECD. Ale samozrejme, tá firma nemôže robiť biznis v tom štáte, kde je registrovaná ako offshore. To znamená, že spoločnosť Skyway je registrovaná na Virgin Islands, na Panenských ostrovoch. Nemôže robiť biznis na Panenských ostrovoch. Tam len odvádza ročnú taxu. Čiže rôznorodosť v právnom prostredí hospodárskej a politickej stability je podstatne vyššia ako onshore krajina. A z tohto dôvodu je nevyhnutné využívať spoľahlivú offshore jurisdikciu, pri ktorej nehrozia turbulentné zmeny prostredia. V spoľahlivých jurisdikciách majú firmy oporu v nekomplikovanom podnikateľsky prívetivom a stabilnom právnom systéme. To je žiadna tajnosť. Medzi najčastejšie využívané krajiny patria napríklad Bahamy, Britské Panenské ostrovy, Gibraltar, Hongkong, Kajmanské ostrovy, Liechtensteinsko, Panama, Seychelles, Samoa. Hovorili som o
Maršalských ostrovoch, hovoril som o Singapúre, hovoril som o Hongkongu, hovoril som o Spojených arabských emirátoch. Je to všeobecne známy fakt. Právny a daňový systém kladie na offshore spoločnosti minimum nárokov. To som hovoril. Štátna regulácia do súkromnej sféry nezasahuje. A sústreďuje sa na kontrole vymáhania obmedzeného množstva pravidiel. Veľkou výhodou je, že v týchto štátoch alebo na týchto územiach sa tieto spoločnosti môžu oprieť o výkonný a právny rámec, umožňujúci rýchle, relatívne, predvídateľné verdikty. No ale rovnako v prípade, ak spoločnosť nedodrží niektoré z pravidiel, býva činnosť týchto štátnych orgánov alebo štátnych orgánov na týchto územiach veľmi rýchla. Hneď zatrhnú spoločnosti registrácii. Chcete vy, aby každý sused vedel na Slovensku, že koľko ste vy investovali do akcií? Alebo každý váš priateľ? Alebo každý byrokrat v štátnej správe? Alebo nepodá niekto z organizovaného zločinu? Čo komu do toho, či som investoval milión, či 5 miliónov, či 10 miliónov, či 100 miliónov? Ale nikto z nás by nechcel byť planírovaný v nejakom zozname oficiálnom pre štátnu správu, lebo len treba posielať štatistiku. A to je práve jedným z motívov offshore podnikania, je tá ochrana investorov a anonymita vlastníkov, ktorá môže byť niekedy rozhodujúcim faktorom pri investovaní. Žiadny veľký investor vám neinvestuje. Nehovorím o investoroch 10, 20, 30, 50 tisíc eur alebo dolárov. Milión. 10 miliónov. Jednáme s takými investormi. A všetci pokračujú v jednaní aj kvôli tomu, že spoločnosti Skyway sú registrované ako offshore. Nikto nechce, aby niekto vedel, že oni koľko investovali. Je obrovskou výhodou počiatočnej fáze akvizícií využiť anonymity spoločnosti, ktoré nie sú verejne známi vlastníci. Preto napríklad zoznam investorov spoločnosti Skyway, respektíve Euroasia Real Skyway System Holdingu je vedená na Cypre. Do toho zoznamu sa nikto nedostane. Aj my sa do toho zoznamu môžeme dostať, len keď zaplatíme 100 eur, 100 dolárov. To je tak chránený zoznam. Nie pre záľuby pána Junického, ale na ochranu nás, investorov, spolupodielníkov, spoluvlastníkov technológie, spoločnosti Skyway. Na podobnej báze spočíva ochrana anonymita proti záujmom štátnych byrokratických aparátov či organizovaného zločinu. Viete, ja som pred nejakými rokmi, keď sa vykupovali akcie z druhej vlny kupónky, verte mi, či nie, my sme mali k dispozícii všetko od tých vlastníkov akcií. Adresu, meno, telefónne číslo, všetko. A vykupovali sme akcie cieľavedome od domu k domu podľa zoznamu. Kde je tá istota, že zo štátnej správy neuniknú informácie, koľko akcií vlastníte, v akej hodnote a či náhodou potom na dvere vášho domu nezaklope niekto, že prišli sme vás ochraňovať. To je veľmi dôležitá vec. Vierka, spájanie suportu telefonicky nemá s tým nič spoločné. Nemýlme si pojmy. Otázkou samozrejme môže byť dôveryhodnosť týchto spoločností v očiach obchodných partnerov, bank a iných subjektov. Tak ako som hovoril, nie je veľmi vítané, že spoločnosť je registrovaná ako offshore. Že niekde inde pre štát. Ale proste musíme si vybrať. Buď budeme spolupracovať so spoločnosťou, ktorá chráni naše záujmy, ktorá chráni našu anonymitu, alebo si môžeme kúpiť akcie
v otvorených spoločnostiach, ktoré každý mesiac posielajú hlásenia v štátnej správe a každý o tom vie, koľko máte akcií a koľko máte, neviem, zlata a koľko máte iných cenných papierov. Každý máme na výber. Veľmi dôležitým motivom je možnosť založiť pre určitý účel spoločnosť v štáte s celkom odlišným spoločenským obchodným právom, čo umožní napríklad usporiadať vzťahy medzi podielníkmi spoločnosti spôsobom, ktorý odporuje nášmu obchodnému právu. Odporuje nášmu obchodnému právu to, že tá spoločnosť nemusí odvádzať dane? Samozrejme, že veľa spoločností, ktoré sú registrované offshore, majú zmluvy na zamedzenie dvojitého zdaňovania. Nie je ich veľa. Nie som si istý, či spoločnosť Skyway patrí medzi takéto spoločnosti. Predpokladám, že áno. To znamená, že tá materská krajina vie o tom alebo súhlasí s tým, že nemusí byť, ako nebude firma zdaňovaná aj tam, aj tam. Čiže takisto môže byť podstatne výrazne nižšia úroveň administratívnych povinností. Nie je nutné prekladať finančné výkazy, daňové priznania, správy pre registre spoločnosti a podobne. O tom som už hovoril. Dôležitým poznávacím znakom offshore spoločnosti je, že v danej jurisdikcii zdaňuje svoje príjmy do zahraničia. Obchodná činnosť v mieste sídla je neprípustná. To som hovoril. Tam, kde sídli spoločnosť ako offshore registrovaná, tam nemôže podnikať. A v tomto prípade spoločnosť platí len paušálny poplatok za existenciu, najčastejšej v rozmedzi 150 až 4000 US dolárov ročne. Spoločnosť Skyway platí 3000 US dolárov ročne. Žiadne ďalšie dane, či už dan z príjmu právnických osôb, alebo zdanenie dividend, nie sú na spoločnosti uvaľované. Je to pre nás dôležité, aby ešte naše dividendy neboli naviac zdaňované? Asi myslím, že áno. A toto dávam za pravdu, čo tam tá pani na začiatku napísala, že z vyššie uvedeného vyplýva, že využívanie offshore jurisdikcií sa rovná podnikaniu v daňovom raji. Ale to neznamená to, že tá spoločnosť má nejaké zákulisné myšlienky. To znamená, ako som hovoril, aby si znížila svoje prevádzkové náklady, aby nemusela zbytočne odvádzať veľa daní, aby chránila svojich vlastníkov, aby chránila svojich klientov, investorov. Toto všetko znamená offshore podnikanie. Ako som už hovoril, najväčším prínosom zapojenia offshore spoločnosti do korporátnych štruktúr je veľmi vysoká ochrana súkromného vlastníctva a súkromného vlastníka. Samozrejme, že postupne sú tlaky na tieto oblasti, na tieto krajiny a rastie tlak na offshore jurisdikcie, čiže na tie krajiny, ktoré toto umožňujú a v budúcnosti určite príde, neviem, či k úplnému odstráneniu anonymných akcií a porastie taktiež objem informácií, ktoré budú obchodné registro spoločnosti vyžadovať. Ja si myslím, že celkom sa neodstráni táto možnosť. Olga, nie je zvuk. Ešte nemá niekto zvuk? Už OK. Dobre. Nemyslím si, že celkom sa to odstráni. Lebo bežný človek nemá záujem byť, aby jeho firma bola niekde registrovaná ako offshore, niekde inde, vonku z OECD alebo vonku z Európskej únie, že keď nemáte miliónové zisky alebo tak. Ale vládni činitelia, boli by ste prekvapení, koľký z nich majú spoločnosti registrované ako offshore. Možno aj viete o tom.
Ale my môžeme byť spokojní, že proste v súčasnosti a v takom strednodobom horizonte tak budú offshore ideálnym nástrojom na ochranu akcionára pred verejnosťou a budú spoločnosti umožňovať ľahké zmeny vo vlastníckej štruktúre bez nutnosti rozsiahlej a nákladnej administratívy. To si asi viete predstaviť tú administratívu na Slovensku, keby sa mali meniť vlastnícke práva a Ježišmarie. Tuto dáte jednu žiadosť, opečiatkovanú a už to máte vybavené. No, čiže toľko to si myslím, že by aj stačilo k tomu offshore usporiadaniu spoločnosti Skyway a prečo offshore. Čiže kľudne o tom hovorte, kľudne povedzte tým vašim klientom, že áno, spoločnosť Skyway je registrovaná na Virgínskych ostrovoch a z takéhoto dôvodu. Lebo chce chrániť moje záujmy. Chce chrániť záujmy svojich klientov, záujmy svojich investorov. Anonymitu. Nebojte sa toto vysloviť, že kde je registrovaná. Je vám to trošku jasnejšie? Dajte mi trošku nejaký feedback, alebo mi napíšte áno, nie, plus, minus. Čiže už sa nebudeme báť hovoriť o offshore registrácii, prečo spoločnosť je registrovaná na Panenských ostrovoch alebo na Sejšeloch v niektorej časti. Ani sme sa nebáli. Gratulujem, pani Nadňová, to je dobré. Ale viem, že veľa ľudí s tým má problém, keď padne taká otázka. No a kde je registrovaná spoločnosť? A už sa len mrvíme na stoličke a no, tam a tam. To nie je na hanbu, skôr naopak. A hneď dodáte tomu klientovi, ale tým som si istý, že som chránený. Dobre, Jaroslav Hrdina, áno. Čím sme a čo ponúkame? Ďalšia taká téma, keď sa vás klient spýta, a mali ste už takého klienta, ktorý sa vás pýtal, a má spoločnosť Skyway povolenie od Národnej banky Slovenska? Dajte mi do četu, prosím vás, áno alebo nie. Či ste mali takúto otázku? Áno. Anna Klapková, nie, áno, áno, áno. No, našťastie nie. Prečo našťastie? Áno, pýtajú sa. Na čo to odpovedáte? No neviem, áno je, alebo nie. Je to ťažké. Pozrite sa, my nie sme predávcovia verejných dlhopisov či obchodovateľných akcií. Tieto akcie nie sú ešte zobchodovateľné. Investície do akcií Skyway Transport Austrália, lebo počuli sme o tom, hlavne tí, ktorí sme boli na Cypre, ako vidím tu Jožko, že je prihlásený, Pavčo, tam nám vysvetloval pán Baburin, že je založená spoločnosť Skyway Austrália, čiže Skyway Transport Austrália, kde priamo môžu takí väčší investori investovať priamo do tej dcérskej spoločnosti. Alebo do GTE, to je Global Transport Investment, alebo akcie, tam, kde my investujeme, do Euro Asian Rail Skyway System Holdingu. Prosím vás, sa to povedzte každému, sú investíciami do súkromného kapitálu. Podobne ako v iných spoločnostiach vo fáze startup, vo fáze nábehu. Predtým, než spoločnosť je sprístupnená verejnosti, čiže predtým, ako spoločnosť vstúpi na burzu. A na toto má spoločnosť, takisto spoločnosť Skyway Capital, alebo GT, alebo RSA, alebo, ja neviem, Svík dokonca, alebo RSV. Všetky tieto spoločnosti majú v poriadku, ako by som to povedal, žiadané dokumenty v medzinárodnom meradle. Má ISIN. Môžete každému ukázať. ISIN, číslo ISIN znamená, že tá spoločnosť je registrovaná v celosvetovom registri spoločnosti, ktoré sa zaoberajú cennými papiermi.
že môže obchodovať. Konec koncov o pravidlách investovania hovorí naše investičné memorandum, ktoré na, každý si to môže nájsť na svojej stránke. A vašim klientom povedzte jednoducho, spoločnosť Skyway nie je verejnou obchodovateľnou spoločnosťou v tomto čase a kvôli tomuto, že nie je verejné, že akcie nie sú verejne obchodovateľné, nemusela požiadať o tradičné náležitosti napríklad súhlas Národnej banky, toho ktorého štátu, na predaj akcií. Nemusela. Lebo my nepredávame akcie, ktoré sú verejne obchodovateľné. Predávame možnosť vstúpiť, investovať do súkromného kapitálu formou akcií, uzamknutých vnútorných akcií spoločnosti. Toto je potrebné tým našim klientom hovoriť za každý. A rôzne úvahy o tom, že či áno, komunikoval som dlhší čas s človekom, ktorý si vypýtal z Národnej banky stanovisko, či spoločnosť KV je registrovaná. Samozrejme, že dostal negatívnu odpoveď. Ale to neznamená, že spoločnosť Skyway porušuje medzinárodné právo. Vôbec nie. Na základe toho vám ukážem certifikáty spoločnosti. Tu je certifikát Euroasia Rail Skyway System Holdingu, čiže tam, kde my investujeme, že emitovala akcie v počte 60 miliard, ja som tam tie drobné nenapísal, nominálnej hodnoty 1 dolar. Vidíte to tam na tom certifikáte? Podpis razítko. Ďalší certifikát, Global Transport Investments. Z celkového počtu 400 miliard, vidíte to tam v tom prvom riadku, 867 miliónov 433 tisíc akcií má tom klas A shares 267 miliard. O všetkom je certifikát. Tie sú v hodnote 1 dolár, nominálnej hodnote. Ďalší certifikát o vlastníctve Global Transport Investment 60 miliard akcií typu B. Nepýtajte sa, aký rozdiel medzi A a B, neviem, zistím. Čiže všetko je oficiálne urobené. Zase Global Transport Investment. Klas B 60 miliard. Tiež hodnote, nominálna hodnota 1 dolár. To je, myslím, to isté. Registrácia spoločnosti Global Transport Investment. Tieto všetky certifikáty, všetky dokumenty nájdete na konci práve toho dokumentu, toho investičného memoranda. Všetko máte na svojich stránkach. Treba s tým materiálmi trošku pracovať. Treba z nich vyťahnuť to dôležité, to, čo môžete klientom ukázať. Všetko je tam. Tak ktoré konkrétne akcie nakupujeme my? No my nakupujeme akcie spoločnosti Euroasia Rail Skyway System Holding, čiže to je tá materská spoločnosť, ktorá má spolu emitovaných 60 miliard akcií. To sú akcie typu A a v nominálnej hodnote 1 dolár. Čiže poďme ďalej trošku, čiže už vieme, čo nie sme a čím sme. Dávame teraz na preklad celé to investičné memorandum, takže budeme to v krátkom čase mať. Preto je dôležité pre spoločnosť, aby mala zabezpečené všetky fázy realizácie projektu. To znamená, aby bolo dostatok investícií,
na zabezpečenie financovania každej fázy projektu, aby sa výstavba ekotechnoparku robila v tých intenciách, ako to bolo naplánované, aby sa v októbri v tomto roku mohla začať demonstrácia, testovanie, certifikácia dopravných systémov spoločnosti, celej technológie. No dobre vieme, že po certifikačnom procese príde k ostrým dohodám, k ostrým zmluvám tých podobjednávok, ktoré sú už spísané, ktoré sú dohodnuté. Ale to ešte nie sú ostré kontrakty. Čiže to sú predkontrakty, na ktorých realizáciu dojde po úspešnej certifikácii. A podľa toho memoranda 50% zisku ide pôjde na vyplatenie dividend. Zbytočne sa pýtame na dividendy, koľko, aké percentá, koľko z milióna, či 40, či 30, či 50, to je nepodstatné. Podstatné je, že spoločnosť Skyway alebo spoločnosti Skyway nemajú cent pôžičky, nemajú žiadne iné financie, ktoré by museli vrátiť. A ako náhle sa začnú budovať tie projekty, ktoré sú už de facto hotové, len sa čaká na certifikáciu, okamžite začnú prúdiť do spoločnosti príjmy, ktoré polovica týchto príjmov bude použitá na výplatu dividend. Polovica zisku z týchto. To znamená, že spoločnosť nebude potrebovať nejakých 3, 4, 5 rokov, aby bola v zelených číslach. Lebo väčšinou, keď spoločnosti začínajú, majú veľa požičiek, majú úvery a tak ďalej, akým darmo robia zisk. Zisk je pred zdanením, ale po zdanení nemajú žiadny zisk niekoľko rokov, nakoľko majú vysoké náklady. Musia splácať úvery, požičky. Spoločnosti Skyway v takejto situácii nie sú. Čiže generovanie zisku začne okamžito v realizáciu projektov na celom svete. A dividendy sa budú platiť vtedy, keď bude firma v zisku. Teraz je celé to predstavenstvo. Tie aktivity, akcie, ktoré sa robia, všetko smeruje k tomu, aby do 2 rokov spoločnosť dosiahla nominálnu hodnotu svojich akcií na vonok. Čo to znamená? To znamená ohromnú kapitalizáciu. Že teraz zaplatím $1,000 a mám za to 1 000 000 akcií. Nominálnej hodnote $1 000 000. Respektíve, keď zaplatím takto $4,000 mám plus minus 1 000 000 akcií. Nominálnej hodnote $1 000 000. Aby to bola do 2 rokov aj realita, že ja takto budem mať na ruke $1 000 000, za ktoré som zaplatil $4,000 v dnešnej dobe. To je cieľom spoločnosti. Malo by význam ísť na burzu na budúci rok, keď akcie ešte nedosiahnu nominálnu hodnotu? Asi nie. Uvidíme, ako sa rozbehne vnútorná burza, kde budú musieť tie spoločnosti, pokiaľ si budú chce zvýšiť svoje podiely, ponúknuť budú chcieť kúpiť akcie. Od koho to kúpi? Od Jurického? Nie. Od nás. Predáme im. No keď príde dobrá ponuka, áno. Prečo nie? Až potom príde burza. Keď už začne sa aj budovať. Keď reálne tie akcie dosiahnu kapitalizáciu 1000%. Budú vás potom zaujímať dividendy, keď každý rok kapitalizácia bude minimálne 1000%.
Predám cez burzu tretinu akcií. Za 2000% tú hodnotu, ako som ich teraz získal. Toto je potrebné si uvedomiť. A preto je dobre, že máme offshore spoločnosť. Nikto sa o tom nemusí dozvedieť. A to, že nám zo spoločnosti volajú, no tak to volá len nejaký manažér tomu klientovi, ktorý sa momentálne zaregistroval. Nemusí mať kúpenú jednu akciu. To nemá nič spoločné, že niekto by niekomu niečo prezradil. Volajú zo zdvorilosti. Možno, že v tamtom jednom prípade, čo mi tá pani písala, že zaregistrovala dcéru, ktorá o tom nevedela a potom tej dcére volali, no tak neregistrujte tak ľudí, aby o tom nevedeli pre Boha živého. Koľko sa to ešte máme učiť? Som sám za seba zodpovedný. Nerobme to. A potom je spoločnosť zvlášť zavolá tej dcére, že ju vítá v spoločnosti Skyway Capital, či nemá nejaký problém. Či jej môžu nejakým spôsobom pomôcť. To je iná vec, že im nerozumieme, že veľa ľudí nerozumie rusky. Ale oni sú takto zvyknutí v Ruskej federácii zavolať každému klientovi. A možno, že si nevšimnú, že bolo odfajknuté, že nie je potrebné volať. Ale nedávajme za vinu spoločnosti. Spýtujme si sami sebe svedomie, prečo registrujeme ľudí, keď o tom ani nevedia. No, dobre. Čiže vlastne sme povedali dosť veľa, čo sme chceli dneska povedať. Čiže naozaj môžeme si byť istí, že spoločnosť ide dobrou cestou. Dneska sme sa dozvedeli, prečo je spoločnosť Skyway, alebo ten celý holding registrovaný ako offshore spoločnosť. Prečo je spoločnosť registrovaná na Panenských ostrovoch, aké z toho má výhody, aké z toho máme my výhody, prečo práve bolo emitovaných 400 miliard akcií. A myslím si, že to je aj dosť poznatkov. A osobne si myslím, že viacerí z vás, a ďakujem vám, že ste sa prihlásili, 50 ľudí už nebolo dávno na technickom webináre. A pokiaľ vás zaujala táto téma, tak kľudne mi napíšte do mailu, aká téma by vás zaujímala treba z budúci týždeň. A môžeme o tom porozprávať. Pavol, za 4000 US dolárov 1 milión akcií. Áno, ja som si už opravil. Tak, tak. Áno, tak, zhruba ja som to porovnal s tým Inotrans balíkom, teraz zhruba za 4000 dolárov je plus minus nejakých milión akcií. Dobre, ale akých akcií? No akcií spoločnosti Skyway. A konkrétne spoločnosti Euro-Asian Rail Skyway System Holdingu. Dám moju e-mailovú adresu. No pokiaľ máte otázky, samozrejme som tu na to. sk.frso@gmail.com. Rád by som počul, či vám tento webinár bol osožný, alebo či ste sa dozvedeli nové informácie, áno, nie. Dajte mi, prosím vás, Jozef Tkáč, detským balíkom. Pán Tkáč, ja by som veľmi rád sa vyjadril tým detským balíkom. Nebudem sa vyjadrovať, lebo my sme dali podnet, veľmi dobré informácie, ďakujem, dali sme podnet, aby nám to odôvodnili, ako ten starý rodič môže kúpiť svojmu vnukovi alebo svojej vnučke na meno vnuka alebo na meno vnučky tie akcie, aj dokonca ako rodič na meno svojho dieťaťa, čo musí použiť. No a rozvinula sa nejaká vnútorná diskusia vo vnútri spoločnosti Skyway Capital a na základe tohto ja som dal aj podnet, aby tieto dva balíčky akcií zrušili. Lebo to nemá oporu ani v našom právnom systéme a nechcem, aby niekto mal z toho problém. Čiže neviem, aký bude výsledok. V každom prípade, keď bude výsledok, tak vám dám vedieť. Veľmi dobré informácie, ďakujem. František, veľmi ďakujem.
Super info. Robil sa záznam. Áno, prosím, vysvetlí mi niekto, čo sú akcie. Pani Anna, napísal som moju mailovú adresu. Napíšte mi do mailu, rád vám to vysvetlím. Je to treba právne ošetriť. Vierka, ako to ja právne ošetrím? Za kým mám ísť? Keď mi poradíš, ja to právne ošetrím. Ale firma Doprava Slovenska nebude hovoriť. Vieš, to je ťažko. Ďakujeme, super, ďakujeme. Nie sú otázky? Ešte sa pozriem, či som náhodou nezabudol na nejaký slajd. Aha, no ešte je stále možnosť sa prihlásiť na Inotrans výstavu do Berlína, ktorá sa koná 20. 23. septembra. 40 ľudí je prihlásených zo Slovenska. Nechcete vidieť na vlastné oči Unibus, Unibike? Nechcete sa stretnúť s pánom Junickým? Alebo už niekedy s ním, tak s ministrom dopravy zo Slovenska, že príde na návštevu. Nemáte naozaj záujem? No, porozmýšľajte. V každom prípade ste vítaní. Ešte vieme vybaviť aj ubytovanie. Ja som informáciu na o nákupe leteniek, o nákupe vstupeniek na tú výstavu poslal lídrom, vedúcim skupín. Pojedu sám. Najlepšie. OK, chceme, ale nie sme zdravotne OK, dá sa pochopiť. No, za projektami, pán Peter, stojí spoločnosť Skyway a stojí za tým celý holding, či už GTE, či Eurasian Rail Skyway System, alebo Sky Unický. Všetky tieto spoločnosti sú rozdelené tak, že niektorá má na starosti len technológie ako Skyway Unický, a niektorá má na starosti nás, drobných investorov ako ERSSH a GTE, ktorá bude prijímať, respektíve na ktorú sa budú naväzovať ďalšie dcérske spoločnosti. Ja neviem ešte, aké akcie by som vám povedal, sú tu zatvorené akcie spoločnosti Skyway. Konkrétne spoločnosti GTE, ktorá ich má rozdelené medzi ERSSH a Sky Unický. To je všetko. Máme len čas a peniaze. Prosím, mohla by som s vami komunikovať cez e-mail. Dobre, ja vám ďakujem, že ste sa prihlásili. Útorok máme ďalší webinár o 20. aj pre nových začiatočníkov, pre nových klientov, pre hostí. Nezabudnite si pozvať na útorok svojich hostí na webinár. Začíname o 20. hodine. No a dovtedy vám prajem príjemné prázdninovanie, pokiaľ niekto z vás prázdninuje. Ešte dnes príjemný zbytok dnešného večera. Vidíme sa útorok. Všetko dobré, majte sa, pá, pá. Samozrejme, kto bude mať záujem, tak túto prezentáciu mu pošlem. Čiže dajte mi vedieť cez mail, zavolajte. Nemám s tým absolútne žiadny problém, skôr naopak, budem rád, keď aj túto prezentáciu budete využívať vtedy, keď budete hovoriť s vašimi klientmi.